Prvotná myšlienka turnaja vznikla prakticky pri pivku po jednom z našich ligových zápasov. Zdravíme všetkých fanúšikov Slovakia Cupu. Ahoj. Prvý turnaj sme zorganizovali 29. septembra v roku 2010 a prebehlo to, keď sa tak teraz na to pozerám, veľmi jednoducho. Kvôli tomu, že teraz už je s tým turnajom strašne veľa roboty a ten prvý turnaj na Mill Hill Power League sme odohrali iba zápasy. Po zápasoch sme sa všetci osprchovali, išli do Láhiru na Finchley Central, kde sme mali objednaný guláš a dali sme si pivko, vyhodnotili celý ten turnaj a to bolo prakticky všetko. Pomáhali nám s tým kamaráti alebo mužstvo, s ktorým sa poznáme veľmi dobre, ktoré je zbrojovka. Nemali sme žiadnych rozhodcov mimo našej komunity alebo našich kamarátov. Posledný turnaj sme mali 35 tímov. Bolo to už na tej väčšej úrovni. Takže keď hráme dvaja vpredu a dvaja vzadu, pozrieme sa do kamery, akože ako sa tvár, že mi rozumieš, čo hovoríš. Dvaja vpredu, dvaja vzadu, rozumieš? Tak to musíme sa krížovať. Nie, majú nacvičení všetci hráči oné rozhovor, nie? Že čo to hovorí? Nové Adidasy. Dovolte mi, aby som vás privítal na 8. ročníku turnaja Slovakia Cup. Budeme hrať vlastne lopta do výšky hlavy. Utvrdenie je to na rozhodcovi, aby neboli zbytočné dohady a hádky, čo sa týka toho. Čo sa týka lopty domov brankárovi, stále lopta, prvá lopta brankárovi sa nedáva, čiže je píska, nie penálta, ale dohodli sme sa rozhodcami, že to bude priamy kop. Účasť na turnajoch sa zvyšuje veľmi rapidným tempom. Až takým rapidným tempom, že na nešťastie to musíme limitovať. Z jednej strany sme tomu radi, z druhej strany samozrejme chceli by sme nás byť všetci, ktorí majú o to záujem, prišli s nami si užiť tento deň a zabaviť sa.
taktiež PlayStation turnaj, aj keď viem, že nemal až taký dobrý ohlas, stále si myslím, že to je veľmi dobrý nápad a keď vlastne neorganizovali sme to my, ale priniesli sme Adama, koho to vlastne bol nápad a ak bude taký cieľavedomý, ako sme my boli s prvými turnajmi a neodradí ho to, tak si myslím, že to dá veľa do toho turnaju. Pripravte sa mužstva teraz. Papaj Banán Juventus, alebo teda UF, na desine. Na 11 Senica Zbrojovka. Na 12 Staffline Team, Čekoslovakia Team Leicester. A na 14 Engerau FC Dony. Poprosíme týchto 8 tímov, aby sa pripravili, zápasy sa začínajú za 5 minút. Dovidopo. Ohlasy na posledný turnaj, myslím si, že je to dosť skoro povedať, ale zatiaľ sme sa nestretli so žiadnymi negatívnymi ohlasmi, iba s pozitívnymi ohlasmi a vidím, že ľudia sa nevedia už dočkať ďalšieho turnaju a dúfame, že sa nemýlim. V finále sa hrá na 12 medzi Precisa United a Staffline Team. Začína sa zápas o 3. miesto. Za 5 minút, cez polčas, sa začne finále. Takže poprosíme o 3. miesto, keby sa premiestnili na 14. Ďakujeme. Banáni, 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 banáni! Poďme, chlapci, poďme! Výborný, Ocko, výborná! Bolo to náročné, bolo to samozrejme náročné, ale tak sme to zvládli. Kto vyhral posledný turnaj? Mužstvo Precisa United. Dobrí sú to chalani. Dobrí futbalisti. Zdravím zvyšok.
Precíza! Takže to, čo držím v ruke, je náš putovný pohár, ktorý máme od začiatku, aj keď sa už zaň hanbíme troška, lebo je už dosť maličký na to, aký ten Slovakia Cup je, ale nevzdáme sa ho. Má to svoju históriu a príbehy, ale tie radšej nebudeme spomínať. Ďakujeme, naozaj. Ďakujeme, chlapi. Na vaše. Ešte nie. Ešte sme zabudli oznať tie ceny vlastne. Máte u nás 25 kg zemiakov, takže na 4. mieste sa umiestnilo Dirty Dancing. Čo vám dáme? Fľašu! Doneste im fľašu. Na 3. mieste sa umiestnilo po tuhom 11-kovom boji Papaj Banán! Gratulujeme! Chlapci došli až z Hulu! Takže poprosím Staffline Team. Chlapci prišli z Newportu, z Walesu. Sú stálymi účastníkmi. Pajbáhire. Veľký potles poprosím. Sú to super chalani naozaj. Ak niekde pojete do Walesu, ubytujú vás zadarmo všetkých. Takže by sme chceli vyhlásiť víťaza tohto turnaja 8. ročníka 2013 a je tým Precíza United! Campeones, campeones, campeones.